Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno? Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš koiny? Preto navštív stránku u7buy.com a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čau, ďalšie videa. V tomto videu si ideme vyskúšať možno najvzácnejšieho, minimálne teda najvyššie hodnoteného hráča v tejto hre. A je ním samozrejme Prime Icon Moments Pele. Je to jediná 99 rated karta, lebo som čítal, že vraj 99-ka nebude mať nikto iný okrem Peleho, lebo proste to má v zmluve, takže nice Pele, pekne si to poriešil. Každopádne, má ho tu, sme na účte Laca Kováča, takže díky moc bro, shout out tebe. Padol mu, tuším z nejakého Icon Packu odhadujem, takže veľký laker a môžeme vidieť, že už s ním hral veľa zápasov. Proste Prime Icon Moments Pele, sleduj to, 97 rýchlosť, 98 strelba, 95 prihrávky, 98 dribbling, 78 fyzická sila, proste veľa prohráčov používa tento rok Peleho, vraj lepší ako R9, ja ho sám mám jeho middle verziu, ale nie jeho Prime Icon Moments, takže pôjdeme vyskúšať Prime Icon Moments, uvidíme, že či bude lepší, aký proste bude. A samozrejme okrem neho vyskúšame aj iných hráčov, ktorým som vôbec nehral, a takto vyzerá tým, ktorý tu máme. Takže vyskúšame si veľmi OP stoperskú dvojicu Lacroix versus teraz spolu s Tapsobom. Potom si vyskúšame Barnesa, ktorým som nehral, vyskúšame si tohto Mahreza, ktorého tiež nemám na svojom účte, vyskúšame si Coutinha, ktorého som tiež nespravil. Vyskúšame si aj Luisa Suareza, ktorého som nespravil. No a na lavičke tuto si môžeme dať takého, že Lionela Messiho. Proste veľký laker týpek, všetko proste první majiteľ, šialené, takže poďme do nejakých rival zápasov, tento týpek je by the way v prvej divízii, takže nebude to také ľahké, ako to bolo napríklad, keď sme skúšali to z Messiho, hej, môžete vidieť, že je v prvej divízii, takže budeme mať aj nejaké tie zaujímavé zápasy, no a ideme si ho vyskúšať a uvidíme, jak to bude šlapať, 4-4-2 formácia, Suárez, Pelé, Hrot, Barnes, LZ-ko, PZ-ko, Mahrez, v zálohe ten Amiri spolu s Coutinhom, takže let's go. Let's go. V prvom zápase nás... Nice. Super, tak to bolo rýchle, týpek sa releguje do nižšej divízie. Nice, mohol mi aspoň nechať výhru, keď už. No nič, OK, veľmi pekný tým. Má tam Prime Icon Moments Besta, Dalglisha, OK, very nice. Ježiši Kriste, to čo je za pohľad? Ježiš, musím si to tu nastaviť rýchlo. Poď, Luis Suárez, poď. Luis si to. Suárez, daj to tam ľavačkou. Ó, prejde to tam, trošku šťastia, ale Luis Suárez prvý gólik. A pome, Pele, skús to tam napáliť ľavačkou, že to tam normálne pôjde. To čo je, kámo, čo proste Suárez, kámo, reálne, ja si kúpim Suáreza, ak budú takéto góly potom padať kvôli tomu, to čo je. WTF. Proste, Suárez je asi priťahovač bullshitových gólov, proste to čo je. WTF. No nič, polčas, vyhráme 2-0, najmä po... krásnych góloch Luisa Suareza. S Pelem som sa zatiaľ ešte moc nedostal k lopte, je to celkom slušný super, takže poďme skúsiť niečo s ním v druhom polčase. O nie, Dalglish má tutovku, Castils, dobre, že som ho posunul, ty vole. Pele teraz Suárez. Suárez dá to na Peleho. Pele, poď, daj to na bližšiu tyč. A to je easy goalik, let's go. Pekne, a poď. Pele, daj to na ľapravačku a krásne umiestnená finesse shot. Mahrez pekne, raz Mahrez, šup, Mahrez dá to na Peleho, Pele shot cancel, let's go, Pele! O môj bože, že to tam neukapa padne, lebo také góly už sme tu dali tento zápas, že už by som sa ani nedivil. Pome, Pele si nabehne, a to by mal byť ďalší, to by mohol byť hat-trick pre neho, fake shot, a nope, lebo Lacroix je aj moc OP, ešte Pele to môže napraviť na bližšiu tyč, a dáva, má svoj hat-trick v prvom zápase. No nič, Pele si ide po loptu. Má svoj hat-trick, 17 striel sme s ním dokonca vystrelili, OK, skúšal som nejaké tie longshoty rozhodne. Takže Pele Suárez 10 rating a môžeme vidieť, že akože celkom zaslúžená výhra v tomto zápase. Zatiaľ sa mi akože nezdal nejaký neuveriteľný, že by bol nejak mega lepší ako jeho mid alebo niečo, že by to stálo za to, takže uvidíme, ak pôjde v ďalšom zápase. No nič, druhý zápas, stretneme tí veľa pomaly full tot s tým, tá obrana, bude problém preraziť ten Rafael Varane tam. Pome Pele, ľavačka. OK, akože čo bolo napríklad toto? Ja mám reálne pocit, ako keby som mal manuálne strely zapnuté, lebo pár takýchto strel bolo v prvom zápase, som si ho, že OK, nič sa z toho nedie, ale toto bolo čo? O, Pele. Pozor. Ojoj, to robil pekne. Castils, what a save, čo ti dáva, normálne.
Basic Castles toto vychytá. No nič, po čase sme veľmi dobrého súpera. Môžete vidieť, že moc sa toho neudialo, úplne vyrovnaný zápas, takže poďme ako ten Pele ma zatiaľ moc nepresvedčil, popravde, akože, neviem, mám tam také výkričníky pri ňom, že by som povedal, že reálne, nemám ja náhodou teraz v hre, nedali mi in-game mid Peleho, lebo osobne necítim rozdiel zatiaľ. Poďme Suárez, teraz Pele, poď, Pele, vyskúšaj niečo, poď, že by Luis Suárez? To nemyslíš vážne, kámo, ja že normálne so Suárezom ďalšieho sraty gol dáme a, asi nie. Poď, Luis Suárez, daj to, prelobuj brankára, poď, no tak, to je čo je, kámo, tento zápas, bože. Nemá hres, teraz na Peleho, Pele! Oh, kámo, skoro ma to trafilo, ty vole. Pozor teraz na jeho útok, aj. Pome. Teraz Barnes to na... Čo to je do boha? Ako seriózne, to bol center a ono to proste išlo na Courtoisa, WTF? Aj, dobre, ty vole, Tapsoba, čo? Nič som nestlačil, toho Amiriho som ani neovládal, som bol prepnutý na Tapsobu. WTF? Super, no. Nice, perfektne. Á, bože, bude takto oslavať, kámo, čo hráme, Fučems? Nádherný dribbling, Pele! Chápeš, o tom to hovorím, on proste hrozne veľa striel dá úplne, že mimo, že akože úplne mimo, vieš, že nedá ich, že proste chytí to bránkár do stredy brány, proste, že ono to vyslovene minie proste totálne bránu. Proste tomu to nechápem, že WTF, ja fakt seriózne mám ako keby manuálne strely nastavené, ja to nechápem. Poďme, dáme to na Peleho, no a poď. Pele! Zase super, okej, Mahrez to tam dorazí našťastie, ale... Čo sa to deje, kámo? Ten Pele, ja neviem, he is a little bit sus. No nič, prehrali sme 2-1, ale fakt, ten Pele sa mi nejako nezdachal, ani reálne mám pocit, že mám normálne... Nie, že mid Peleho, baby Peleho, 6,5 rating, bráško, ako to je slabota proste, to je fakt, že slabota. Hej, ťažký zápas jednoducho, ale ten Pele fakt proste, hrozne veľa striel sme mali proste, čo úplne, že minul, vieš, že keby to dal proste a chytil to brankár pohodička, chápem, ale proste on fakt hrozne veľa striel proste dá úplne, že mimo, že akože úplne mimo brány, že úplne mimo. Takže to mi také trošku nesedí na 13 miliónového hráča, čiže posledný pokus, bro. A budeš podvodník alebo nie? No nič, stredli sme toto, 89 chemistry, no poď, bráško. Pele, please. No tak, nech nemusím na teba nadávať na konci videa. Ha, napísal mi týpek, čo sme hrali, Sam Squad, Pack Dat Pele. Napíšeme mu, že yes, že týpko vypadol. Yes. OK, super, no môžeš zavidieť, aký peklak má týpek. Luis Suárez. Čo je toto? Seriózne? OK, dobre, počkaj, ja si musím ísť pozrieť nastavenia, lebo toto už je velice divné. Kde sa to ukazuje? Stínovaní? Kde to máš? Prihrávke po zemi? Pri strelbe, polo asistencie. Počkaj, čiže... A keď až asistencie? Počkaj, ako to má byť nastavené? Ako to ja mám na hlavnom účte? S polo asistencia či s asistenciou? Dobre, dám s asistenciou, lebo toto je velice divné, čo sa mi tu deje. Okej, okay, nice Pele, poď. Dobre Pele, vybojoval späť loptu, bum! Vidíš, hneď prepnem nastavenie, ľavačkou, vinkel, jak nič. Reálne, ako, hneď to ide, fakt ako bez randy. Ja neviem, jak to mám na hlavnom účte, že či asistencia alebo poloasistencia, ale pozri sa, prepol som to a hneď to tam padlo, takže vyskúšame ešte. Typek to pozastavil, a máme tu rage quit, okej, okay, tak nič, tak ešte jeden. Dobre, fakt, že posledný zápas, okej, okay, very nice, seria squad. Ojoj, to som trošku pokazil. Lautaro Martinez. OK, dobre, vyzerá, že aj on má asi zle nastavený ovladač. Pekne Coutinho. Vyšle Peleho, no a poď. Pele. Let's go. Hovorím, odkedy som zapol toto to s asistenciou, tak už to tam padá. Neviem, že či to bolo fakt zle nastavené, alebo len smola, ale to boli veľmi zvláštne strely predtým. Poď Suárez, nájde Peleho. Pele dá to tento raz takto, posunul bránkara do tej strany, škoda. Pomeň Luis Suárez, ty vole, aký zákrok. Pomeň Luis Suárez, pokus číslo 2, zase ten istý zákrok. Prisahám, že toto bola tá istá strela a tá istá animácia zákroku. Doslova, keby som vám pustil tie dva klipy, tak normálne ani nebudete vedieť, že to sú dva rozdielne klipy, že to bolo ako keby dvakrát rozdielná situácia. WTF lol. Poď Pele, vyšle Luisa Suáreza, Luis Suárez,
Poď, obeži brankára, stále Luis Suárez, napali to tam. Je to tam, let's go, 2-0. No nič, poučas vyhráme 2-0, ako ten Pele už trošku lepšie. Čo musím ale povedať ako, dobre. Každopádne, čo musím povedať, akože ten Pele má perfektný dribbling. Myslím, že možno dribbling je trošku lepší, sa mi zdá, že fakt ako veľmi ľahko tam obieham hráčov a tak ďalej, ale tie strely sú proste fakt také otázne, no. Tie strely, ako teraz, odkedy som zmenil to nastavenie, tak už pohoda, ale predtým to bolo fakt veľmi, veľmi, veľmi divné. Pele! Škoda. Ojoj. Teraz R9 môže zakončovať. Posunul som brankera, ale nestačilo to znížené. Podsúvare späť na Peleho a Pele ľavačkou. Vidíte, už hovorím, proste odkedy som zmenil nastavenia, tak pekne aj ľavačkou to tam padá. Proste nádhera. Pekne tá psoba a poďme, môžeme zaútočiť. Suárez na Pelého, teraz Pele, pekne to tu prešprintuje, pozri sa na to spracovanie, ó, kámo, to by bolo úplne nádherné, keby to tam padlo, ale ešte stále môžeme niečo z toho vyťažiť, bohužiaľ už ho obral De Vrij. Aj, Lautaro, to som zle obránil, mal ešte ísť bližšie k bráne. Pekne nádherná kombinácia medzi Pelem a Suárezom, Suárez obeží bránkara a to je 4-1. No nič, je to tam, takže posledný zápas ukončíme výhrou. Už to bolo lepšie, už Pele tam dal nejaké tie pekné góliky. 10 rating, man of the match, OK, hej, zaslúžená výhra, zase sme to úplne prestrieľali. Každopádne, čo musím povedať, taký finálny verdikt k tomuto Pelemu. Je super, Pele tento je super, jednoducho je super, je to jedna z najlepších kariet hre, rozhodne. Ale musím povedať, že akože ak chcete Peleho, ak proste chcete mať Peleho v týme, tak najefektívnejšie proste za tie coiny podľa mňa najviac vyťažíte z mid Peleho, lebo tento Pele, ak by ste ho chceli kúpiť na odoz marketu, 12,8 miliónov coinov stojí a ten middle stojí nejak 4,9 milióna, čiže menej ako polovicu z tohto a tento není zďaleka o polovicu lepší. Tento reálne, ako keby som nevedel, že ktorý je mid, ktorý je prime moment a dali by ste mi zahrať dva zápasy, fakt by som asi vám nevedel povedať, hej, možno trošku lepší dribbling, možno trošilinku rýchlejší, ale fakt to proste podľa mňa nespozorujete v normálnom gameplay, keď budete s ním hrať dlhodobo. Takže seriózne, za tých 13 mega to určite nestojí, radšej si kúpte mid, není medzi nimi velikánsky rozdiel, by som povedal. Ale stále super karta, Suárez celkom slušný, Coutinho fajn, Mahrez dobrý, a potom musím vyzdvihnúť obranu. Táto stoperská dvojica je absolútne neuveriteľná. Trošku ľutujem, že som nespravil tapsobu, lebo fakt táto dvojica je absolútne nenormálna. To proste, táto obrana je fakt super. Už som hral proti ním vo víkendovke a boli nenormálni a teraz som hral s nimi a boli nenormálni. Každopádne to bude všetko k tomuto videu. Ak sa ti páčilo, šupni sem like, daj sem odber, zapni sa viacej pre viac podobného kontentu. No a that's it. Čaute ľudia. Oh.